hral a ty sa pozrieš na jeho Toto je podstrošku Bronz 1. A ty taký. Cartoon Cat. Cartoon Cat. Normálne, že... Toto je Kid Tutorial. Toto je Kid Song Tutorial. A kde je PSOS? Kde sme našli našeho Gujo? Neviem. Gujo. Kde je Gujo? Gujo. Asi tam niekde vzadu. Mačka a pes spolu. Gujo. A toto má trošku blbé. On tu môže hrať hide and seek normálne niekde. Oh my god, kto by tam skočil? Ty. To je normálne, že zlatá ryba. Oh. Ja viem. Ale majú tu aj toho psa. Mačka a pes rovná sa hadka bitka. To.